Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u SnowRunneru. Ja si to ešte upracujem tohto Vorona. No, minulé sme si pobehali s Taigou po mape, aby sme oskenovali, čo sa oskenuje 2, čo je stratené a nájdené. Našli sme tam ten... Nebezpečný náklad. No a dneska som rozprával, že by sme mohli konečne doviesť ten náklad z tej lode. Všim sem to treba doviesť. Takže teba upracem. K. Ideme na mapu. Takže. Tu máme Azov. Tu je ten kontajner. Tu je druhý Azov. Ktorý sa k nemu pripojí. Zoberieme cisternu. Zankujeme. Zoberieme cisternu. A tak ma napadlo, že tu ako sme včera nechali Taza. Že by sa nejak skúsil sem dostať. Sice on tu napíše, že má len 13% paliva, ale mal by mať bandasky na streche. No a urobil by som si zároveň takú prípravu, že má byť misia, že železný nosník donies tuším sem, valcované plechy donies sem a odtiaľ to potrebujem doviesť rúru sem. Takže ako by som išiel, tá je to, tak tu nás tej predanie prívesov by som zobral ten príves s tými plošinami, s tými rampami, ktorý odniesie 4 položky kvôli tej rúre. A vlastne by som tu naložil tie, jedno auto by som tam naložil, ten kontajner nejak by som ťahal, uvidím. Vlastne... Jo, to by šlo, že vlastne by som jedného Azova dal na ten príves, Taza by som dal na korbu a ešte za prívesom by som ťahal ten kontajner. Jo, to bude. Sice tu na tento kúsoč, no vlastne takto len vytiahnem to na pokolia a to už pôjdeme po asfalte až sem domov. Takže to bude dnešný plán a na tom zakladám. Takže poďme naprv Tazika upratať. Veď. Raz. No ale dáme si asi... zoberáme sa, topíme sa. Divoká jazda. Takto na vrchu to vyzerá, že je sucho. Takže v prvom rade dotankujeme. Koľko tam toho máme? A 40 litrov. To máme na cestu okolo sveta. No. A... Mám sa pokúsiť prísť sem. No tu na okolo z toho stožiara není až tak veľa skal, alebo až tu na. Ja by som to riskol až sem, tak to. Zasa to zblblo, aha, kúknite na ňo. Takto. Dobre. Takto. No. No to na takto nejak. Dobre. Ale dáme si pohľad zvonku. No ideme sa proti bahnom, takže... No tak... To sú troška väčšie skaly, než som čakal. Ale nič, čo by tasmanský čert nezvládol. Dúfam. Je dostať sa aj na druhú stranu. Tam to vyzerá fakt lepšie. Tam ako som mal pôvodný plán. Aha, tuna. Že jo? Tuna popri tom stĺpe.
No, no, au, au. Tak to jen z dielky vyzeralo lepšie. A sa asi nevykresľovali kamene. Takže pomaličky. Na istotku. No, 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 no. Ou! To ako vážne? Čo ma... No ako chodí po skalách normálne takýto... Jaj, ja mám šelano. Smár. Kde máme navigačný, tento musím zrušiť. No super. No tak už iba sem, aha, aký kusok. 80 metrov. No. To vyzerá v pohode, to zvládneme. Popri slupe či... Jo, popri slupe. No to asi nebol najrozumnejšie, ale... O, jaj, zase kamera zblbne, keď idem okolo stĺpu. Oj, ja nič nevidím poriadne. O, o, o. No a sme na druhej strane, sme na druhej strane, jupi! Pes má v nose chlupy! No a zoberte si, že takýto terén prejsť s nejakým Fordom alebo s takým čím si nemožné. Takže čo sa týka ako takýchto príchodov po onom cez skaly, tak a tasmanský čert je najlepší. Možno ešte tá Lada Niva, ale toto mi príde také úplne ľahulililinké, malililinké. Spotreba 4 litre. Zoberiem takto fešáka, nech. Dobre. Teraz kúknite na tú silu a potiahol oného Azova. Lano voľné a ťahá ho. Takže tam si ho len nachystáme ku onému. Ukolejám. Tak. Dobre. Všetko nachystané, vypnúť motor. No a ideme na zlatý klinec dnešného pořadu. Nie, kde si Azov, Azov. Ako, takej to bere, takej to nebere, tak to klikanie cez mapu. To má... No si. No, takže tu máme ten kontajner. Ja sa to najlepšie musím nejak otočiť. Len ho nesúť do mora, to by bol prúser. Počkaj, ten... To môžem vyjsť až na tú loď? Oh. Dobre, kapitáne, odplouvame. Vytiahni si ho. Ok, a ideme. Kam ideš, ty hňup? Pozrite, normálne ma dobehol. B. Dobre, a tu už je to clear, takže až... Na križovatke sa stretneme s našimi posilami. Či to na to bol taký tankodrom? Hm.
Nedá sa to skrátiť? Na cez ten kopec? Nakoniec vyzerá, že je tu pár kameňov, ale... Nevyzerá to. Uvidím, keď tam prídem. Ako vždy. Uvidíme. Vyskúmame. Počkaj, to je, aha, to je taký strmý kopec, no to nejdem riskovať s našim dlhým previsom. Takže po tejto cestičke až na križovatku. Pristavíme tohto. Tak. Ideme nakladať. Takže tá zika. Ej, no veď, sem poď. No to zadný kolesok kusok, tak a to je moc. Dobre. Tak. Ide to. Vypnúť motor. Spaliť. Super, tak a už drží. A čo s tou bandaskou? Môžu mi tu nechať? Tankovať. Nie. OK. Takže vymeniť auto. A už by som skúsil predsa len ju tam hodiť. Tak to ja si hodím k sebe. Kde si? Robíš? Totálna tma. Si vybraj. Aha, že
pretočený. Že takto. No. No, to nie je ne... Ops. Aktivovať kotvy. No chcem ho otočiť, aby bol... Dobre. Tak. Večka troška ušla. Super. Jo. A je tu. Máme na hrbe. Tak, super. Tak. Teraz len... Tak. Pridržíme. Super. Troška cufni. Vymeniť. Nie, vypni motor. Tak. A ideme. Sa vidí, že obidvaja sú pomalí. Takže s týmto ideme do predajne. Pre ten príves. No a tu naše tieto nádherné návesy budeme musieť podvláčovať. To bude zábavka. S rampami. Tam. OK. Dotankovať.
tu som vraval, že po kolejách. Rozbali na koľaky. A... Počkaj, on stále drží na tom lane. Dobre, dobre, dobre. Teraz sa len trafiť. Trafím sa. Tak vážne? Ja som nezabrzdil. Čo má toto byť? Naviak. Ježiši. Zatiahnutá ručka. Sranda. No tak ho musíme pozajistiť. Teraz by sa už nemal pohnúť. Musíme opačne. No to bude so mnoho zaujímavejšie cúvať. Ja si vypnem svetlo, aby som aspoň čo si videl. Takže na tú plošinu to nedostanem.
Asi opačne. No a kúkajte na to, absolútne. Ani predkom, ani zadkom. Takže asi to budeme musieť urobiť vláčik, ale... No to mi je záhada, že sa nedal naložiť. Alebo ešte jeden pokus. Aha, Azo, ten je úplne... Čiže ten... Táz je úplne v ťahu, aha. A to mal byť prikotvený. No. Dobre. Je moc. Naprv nič a potom sa rozbehne ako diviaha. Nedostanem sa cez tú bočnicu ani. Aha. Dobre, je tam. Sa s týmto vyštverať tam hore. No teraz nám bude priviesť asi utekať, nie? Au. Širšie než ten príves, to mi nevravte, že to je prívezlo na osobáky. No prísam fakt, aha.
Ach, jaj. Zabrzdiť. Vypnúť motor, vymeniť auto a spustiť rampu. Jo, a máme to. A ešte takto. Dobre. Tak, držím dve muchy jednou ranou, ťahám. Super! A ešte, počkaj, ešte to nám musí byť ponuka. Zbali na kladiaky. Jasne. Áno, máme to. Takže mega nakladka. A ideme domov. Odpil som lano. Nejaká brzička. Dobre. Brzičke sme sa vyhli. Dúfam, že už nebudú žiadne stromy. Ako teoreticky by som ten kontajner už mohol ťať, lebo vlastne všetko máme naložené. Neviem, pokiaľ bude niečo také komplikovanejšie, že... No. A pomer rýchlo domov. OK. Takže zasa celá cesta až domov. To nás akorát obávam pomedzi tie skaly, že či sa tam prepchám a tu na pri tých stromoch. Sme široký na celú cestu, no. Čo už. Telefónom. Tak, ale pokračujeme s závratnou rýchlosťou. Počkaj, prečo ten prívesom ťahám za sebou?
Ja som trupík. Ten prvý som mal nechať dole. A nič. No vlastne no. Lebo tu nás sa už neotočím. Otočím sa jedine u nás hore, no. No čo, otestujeme aspoň Azova, že či sa vyštverá s druhým Azovom na chrbte. Ups. Takže už rovno tak. Brzy. Základy nezastaviť. No takže gumy evidentne nemajú takú prilnavosť, aby ho vytiahli. A ide šmíkom dole. Dobre, takže preskočím do druhého Azova. Jaj. Musím ho napravo rozbaliť náklad. Spustiť vymieť auto. Nie! Super. No to potom je žaba. On stojí, on stojí. No. No. Jo. Tak. No, tá sa potom obrátime. Vymeniť auto. On stále ťahá. Proč? Aj. Odpojiť príves. No normálne na tej ručke nedokáže stať. Kurník. A jedem, jedeš. Počkaj, mám to naozaj sem dotiahnuť. Počkaj, už sa tuším pootočil do jednej strany. No, teraz. Počkaj, mne sa to nejak nezdá. To bol ten cargo from ship. Jo, mám to tu na donies. Jaká. A pome. Počkaj. A tam, dozadu.
A máme ďalšiu misu za sebou. Za 2,5? No, žiadna sláva. Dobre, dámy a páni, takže dovliekli sme kontajner, popri tom sme si pomohli a dotiahli sme si ten príves na 4 sloty a ideme ďalej na budúce. Takže ja sa nás teším, že budeme prevážať železíčko, no to ičko, ten príves som mal nechať tu na, no. Raz budem musieť zobrať to, no a možno to tu nejak otočím, ale to všetko až na budúce. Takže aj ja sa vás teším na budúce, majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Dobrú noc!